nechápem, jak došiel k Lavrinej košielke. Preto sa jej vyhýbam za každú cenu, aby ma nemohla obviniť, že som nejako sexuálne obťažoval. Ja to vycítim, ja vidím, aká ona je smutná a ten strach jej v očiach. Bude niekto ubližuje, alebo sa jej chystá ubližovať a tou osobou je tu na Maroš Gazdík. Čo klameš, čo si vymýšľaš? Mne Laura povedala také veci, že to sa budeš diviť. A čo ti také mohla povedať? A to si my dvaja vybavíme ešte niekde inde. Súdna sieň. Dnes o 17.50 na Wow.